Vlado, ty si tohto ročnú sezónu si vlastne absolvoval väčšinou na kopcoch, takže zase autoshow. Ja viem, že ty si tu začínal a stále pokračuješ a to je len dobre. Áno, obdivujem ťa, že si to pamätáš. Bol to naozaj môj úplne prvý pretek s týmto autom, s Evom, takže bola to moja taká premiéra. A asi aj vďaka tomu mi to tak nejako prirastlo k srdcu a neviem si predstaviť, že by som to nešiel. Proste je to taká klasika na záver sezóny, kde sa tu všetci stretneme, je to také uvoľnené, takže naozaj pre mňa to je taká srdcovka. Yeah.